Toto som. Hlave mi ešte zvoní. Čo to tu je? Na, moja loď. Haló? Haló? Rýchlo dobiť lodík. A spadky na loď. Čo? Prečo sa dvere neotvárajú? Čo? Nie? Hej! Hej! Aha. K sakru. Kde je moja loď? Kde to som? Spátky na základňu. Takže, ahoj, ahoj. Ja som bývalý kapitán Kržítko vesmiernej lodi White Pearl, bielej perly, ktorú som si kúpil, keďže som našiel plán pokladu. Nahal som si posádku a už som bol tak blízko. Na palube vznikla vzbúra a ukradli mi loď. A keďže nemali to srdce ma tu zabiť, tak ma nechali tu na. Nech sa tu trápim. Ale ja sa vrátim. Ja sa pomstím. A pomsta bude sladká. No, koniec randiček. Mali by sme začať niečo robiť. Takže čo tu máme? Oxygenerátor, hrávku, assembler, reaktor, našťastie ho solári. A ešte fajn, že sa sami natáčajú, takže efekt bude maximálny. Baterka a odpočívacie kreslo, aby sme si mohli zarelaxovať. No. Takže sme tu na nejakej koblihe. Máme železo. Máme ľad. Čo viac potrebujeme? Ešte pár surovín, čo sa nachádzajú v týchto asteroidoch. Aby sme ich vyťažili. Spravili si novú loď a vrátili sa spátky na Zem. Kde to tým parchantom riadne? Nám dáme. Dobre. Takže to bol môj kapitánsky denník. A idem to naoblietávať a hľadať nejaké tie suroviny. Mohol by som si postaviť nejakého kopáča. Ale na začiatok musím ťažiť ručo fúčo. Takže mám nejaký ľad. Je tu ľad. Fajn, doplním si kyslík. Vodíko je dosť. Máme nejaké tie základné zbrane. Čo to je? Batéria. Vydrží 4 hodiny. Gravitácia. V kontajneri. Čo máme v kontajneri? A hole, nič. Sme úplne čistí. Niekto to tu predtým vybíral, ešte, že nám to nechal dve kyslíkové fľaše. Takže veselo sa usadte. Vítam vás u novej ságy Let's Play z hry Space Engineer. Prežitie. Stroskotanie? Kto, ako som to pomenoval? Ako to prežitie? Stroskotanie? Trosečník. Takže vítajte u novej ságy Trosečník z hry Space Engineer. Mňa už asi poznáte. Moja obľúbená hra je Space Engineer, okrem iného. Točíme iné, ale
Space Engineers, fajn. Až na ten môj posledný pokus na Marse, či na mimozemskej planete. Kde som postavil tak veľkú základňu, že môj počítač to nezvládá. Po nových patchoch a updatoch. Mi to tam beží na 15 snímkov. Takže teraz rozbieham novú sériu. Som v úplnej, ale v úplnej pip. Len tak pre zaujímavosť, takto GPS Zemne. Tak, ups, mi zapomňa, tegež, Zem, zobraziť. Takže odtiaľ sme vyplávali zo Zeme a je to 11 195 km. Takže asi na tú jednu vodíkovú fľašu tam nedoletím. Ani normálnou raketou by to trvalo troška dlhšie, takže musím spraviť nejakú loď, ktorá bude mať space jump. A takže to nabudem troška ťažiť, stavať a vy budete môcť sledovať môj postup v kariére trosečníka. Minul som našiel taký nástroj F10, ten som vám už ukazoval. Ale tu sa dá prepínať charakter, ale dajú sa tu prepínať aj big grids. A to najvlastne mi zobrazí všetky stavby, ktoré sú v tejto mape. Takže napríklad toto je, neviem kde, či toto je jedna základňa. Takže tak schválne mi počítať jedna, druhá, tretia. To je tá naša loď bývalá. Je to ona? Áno, je to ona. Podľa tých slnečných. Teda to je tretia však. Takže druhá, toto je štvrtá základňa. Toto vyzerá ako Zem. Áno, je to zelené, vyzerá to ako Zem. No, toto som neidentifikoval, že čo to je. Takže šiesta základňa, siedma, osma. Toto vyzerá ako Mars. 8, 9, 10, 11, 12, ups, niečo sa seklo, ukladá, 11, 36 km, takže toto bude na Zemi, 12, 13, sú tiež nejaké stromy, 14, 15, 16, no toto 1800, to už nie je na Zemi, Zem je toto, takže toto bude asi Mars. Dobil som, kde som počítal, 17, 18, 19, 20. Toto bolo tuším na Zemi, áno, to je tá hneď nepriateľská základňa, tu na niekde je tá naša bývalá Easy Start. A toto je tá Easy Start, ktorá už nepatrí nikomu, takže keď tam priletím, tak bude po mne útočiť. To sú všetko tie lode. Aha, a teraz ukazuje lode. A toto som našiel, pozeral som, že neviem, komu to bude patriť. To sa nechám prekvapiť. Tu je tiež niečo, tuším. Next. To je ďalšia loď. A to som ja. O, to je zase na tej základni, hologramy, batérie. To som zase ja. Moment. To som ja. Old base. Aj toto som ja, old base. Prečo? Jaj, vlastne áno, lebo tým, že je to uložené na motoroch, tak vlastne toto bere ako jednu základňu, druhá, tretia, štvrtá. Áno. Toto je zase na Zemi. A to je posledný stred. Á, to je nejaká mína. Dúfam, že ich to nebude viac. To sú nejaké úlomky. Toto by som veľmi rád vedel, čo to je. To vyzerá ako nejaké piliere od mimozemšťanov. Ďalší. No. Na čo to kurňa je?
To je zase nejaká troska. A toto je na zemi, tuším. Nie, to už je zase od začiatku. Takže narátal som nejakých vyše 20 základní, ktoré by nemuseli byť naše. A predpokladám, že asi budú útočiť po nás. Väčšinou. Ale túto loď získam späť. A tak to dokážem. Nedokážem. Dobre. Takže znova Alt F10. A... No kebyže viem lepšie po americky, tak by som si aj toto preložil. Fixed Station. Toto som sa ešte nenaučil, na čo to všetko slúži. Zatiaľ sa učím s týmto, že to nasadá. Potom ešte cykle objekt faster, big distance from... Od najzdielenejšie? Biggest distance from player. Od najzdielenejšie. Reaktor. Taký senzor. Thruster. Najviac kolies. Takže ovládať hráča. Takže to by bolo také malé intro do našej novej série. Pozerám, že to nám máme zdravotku hore nohami. Nevadí. Ups. Takže ja tu idem hľadať náleziska. Zatiaľ. Á. Nie. Tak. Nie. Zatiaľ sa majte krásne. Píšte básne, lajkujte, zdieľajte, komentujte. Budem sa na vás tešiť. A toto by sa dalo ukončiť takým epickejším. Takže first. A. Takto. Srandaj sú tu externou kamerou. Takže ahoj.